ešte jedna informácia z ciest. V rozchodovej dedine v smere na Neslobodno pod vzťahom sa motajú nešťastné páriky. Zvýšte tam prosím opatrnosť. Michaela on air. Krásny deň želáme na celé Slovensko a veľmi sa tešíme, že sa nám zdôverujete so svojimi príbehmi, ako napríklad pani Mária. Odkedy som bez partnera, som nesmierne šťastná. Ďakujeme pani Márii, pozdravujeme a posielame rovno nový single, tak tematicky, od skupiny Singles. Michaela on air. Rozišiel sa Matej z Jasmínova Lagič, povedal aj prečo, že vraj bola na nič.